Čaute všetci, čo tu ste a ja vás vítam u mojho nového videa. Dneska si zahráme útek z väzenia. Ja si úplne nepamätám názov, no nevadí, poďme na to. Som za zlodeja, no Poliša ma to až tak veľmi nebaví. Kuchár nevie variť, lebo proste nechce mi nič dať. Zatiaľ som len raz v živote túto hru hral, takže... Ale nevadí, práve to takého chytili. Hej, Poliši, pozrite sa, tu ja ležím, pozrite. Hej, viem skakať, vidíte, keď ležím, toto nevedia veľmi, všetci. Neviem, či mám si cvičiť, alebo... Dobre, KVE. To je hrôza toto. Ja taktiež nechápem prečo. Takže... To je hrôza toto. Nie. Prečo? Akože tento pasík je takto? Nevadí. Myslím si, že by som mal skúsiť zdrhnúť z basy. Ale nemám nožnice, takže to asi nepôjde. A taktiež neviem, že kde si mám ich kúpiť, takže tú hru som hrozne málo kedy hral. Nie je tam nejaký Poliš. Typek asi zdrhá, idem za ním. Možno mi pomôže pri úteku. Ale neviem, čo potom mám robiť, keď zdrhnem. Ja muzikantím. Ja som nič také protizákonné neurobil. No teraz neviem, že kde, lebo ja sa úplne neviem tu orientovať. Je to niečo také ako mapa? Asi nie. Neviem. Všetko pokradnem teraz, jak keby. Chudák oni. Všetko za radom, ne? Okrem tohto. Asi som to omylom trošku stlačil, no akože nie. Muzikantím. Ja nie som zlý. Ja som dobrý celý čas. Ja som nič neurobil. Ja som nevinný. Úplne. Vyzerá, že ešte sám som vinný. No. Čo? Nie. Tvor mi to. Oha. Tak to nič dobre nebude. Chcem zdrhnúť. Kde my vlastne ideme? Ešte to som na slobode? Ok, ja som naozaj na slobode. To mi zdá, že nejako rýchlo.
Toto ti ďakujem, typek. Tak pôjdem. Tak budem skakať. Som v meste sám. Utečenec. Iba nie z Ukrajiny, no. No. Teraz neviem, čo mám úplne robiť. Akože naozaj vôbec neviem, čo mám robiť. Napíšte mi do komentov, lebo ja vôbec neviem. Neviem, čo mám robiť vôbec. Mohol by som skúsiť teraz ísť za guarda. Možno to bude väčšia sranda. Čiže mám pištoľ? To odkedy? Teraz sa zrýpem do vody a umrem. Wow. No už sa smieva. Ty, aký mesiac. Neviem, čo mám robiť vôbec. Skúsim ísť na hru. Počkaj, ja som sa tu spavnul. Tu som sa spavnul aj. Dobre, skúsim ísť ešte ináč. Tak, myslím si, že som to už našiel. Trvalo mi to celkom dlho, ale tak nevedel som, že kde, jak, čo. Som si musel nájsť ešte iný server. Teraz teda som guard a ešte v živote som nebol, takže je to také, že neviem, čo mám robiť. Dobre, takže kde som? Pištoľ? To je vysielačka, alebo čo to je? Neviem, čo to je. No, už som tu. Som doma. Ja, presne to, čo ja. Ahojte. No pridaj sa. No, vidíš, no. Teraz ak ich všetkých postrieľam. Po nich poskačem. Po hlave rovno. Musím sa svietiť v behaní. A keď sa nejde. Vlastne čo oni predávajú? Či sa tam
pointy rozbehli, no tak to ma naozaj zaujíma. Neskrýva sa niekto v pracovni alebo kde? Tu pohľadám ich vnútri. Asi nie. To sa takto neskrýva? Neviem, fakt neviem. Všetko pokradnem. To ten odpad, čo tu nevedia nechať. To je hrôza. Čo je toto? Ten odpad. To je asi pre zlodejov iba. Takí sú zlí, že dostávajú na Vianoce odpad. Všetko pokradnem. Príjem na večeru, aj keď nemôžem. Kto tu ostal? Tak ten tu už neostane, lebo už umre. Reálne. Nebude on tyt. To jeho vec, či ide vonku, alebo nie. To je divné bežanie do boku. Dobre, myslím si, že to je... Tu momentálne nikto nie je taký, čo porušuje zákon. Takže to nemám čo robiť. Čakať. Čo sa mi dá tá šipka? Panč, kto nebude na obede, ja ho zabijem tam vonku. Čiže idem vonku a má smol. Uha. Čo to tam vidím? Jak to vo vnútri? Keď to je polis, tak mi to nevadí, ale mne sa nezdá. Takže to sa môže chodiť, hej. To som nevedel. Tu rúžam, že druhýkrát v živote, takže... Ja sa idem, že sú úplne normálne, okej. Však je obed. Nie free time. A teraz ich vyriadím. Čiže mám metlu, aha. Oha. Aj, čo budeme robiť? Ja strelím až smolu proste. Ja som slepý. Wow. Viem, kde mám taser. Ty jak umreš? Smolu proste. Nastavím si predtým, keď sa tam malo ísť. Muzikanti nebyť sa. To tu vidím. Čo je? Či toto neviem. Ja si vysielačka. Neviem, to je vysielačka. Ja si neviem. Dobre, myslím si, že toto by mohol byť už náš koniec videa, lebo sa to pretiahlo na viac, ako som si myslel. Už skoro cez 20 minút. No tak dajte like, odber.